Fotografia je obrazovým dokumentom. Mapuje tie najrôznejšie historicko-kultúrno-spoločenské deje. Ja si naozaj vážim, že z vašej strany, z Ponitrianskeho múzea, vyšla táto iniciatíva a máte tendenciu šíriť poznatky o fotografii. Dovolte mi pozvať k rečníckemu pultu a zároveň predstaviť, tentokrát trošku bližšie, docentku, magisterku umenia Janku Blažko-Kryžanovú, doktorku umenia. Janka Blažko-Kryžanová je absolventkou Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave. V roku 2005 získala bakalársky titul v reštaurovaní maľby a následne v roku 2008 magisterský titul v reštaurovaní papiera a fotografie. Štúdium ukončila ročnou stážou v Spojených štátoch amerických, kde sa prvýkrát do hĺbky venovala výskumu a aplikácii historických fotografických techník. Od roku 2008 do roku 2013 pôsobila na katedre reštaurovania ako externá doktorantka a interná pedagogička, kde vyučovala predmety konzervovanie, reštaurovanie fotografie a historické fotografické techniky. V roku 2013 obhájila titul doktor umenia doktorskou prácou s názvom Kolorovaná fotografia, história, identifikácia a výskum. V rokoch 2013 až 2016 pracovala ako vedecká štipendistka na oddelení konzervovania fotografie v Metropolitnom múzeu v New Yorku, kde hlavnou témou jej vedeckej práce bola technologická analýza tvorby Diany Arbusovej, jednej z najvýznamnejších amerických fotografiek 20. storočia. Od septembra 2016 vedie laboratórium reštaurovania fotografie na katedre reštaurovania Vysokej školy výtvarných umení a vyučuje predmety z oblasti histórie, technológie a identifikácie fotografických techník. V roku 2022 jej bol udelený titul docentka. Ako spoluautorka sa podieľala na vzniku viacerých výstav, napríklad v priestoroch Slovenského národného múzea v rámci 24. mesiaca fotografie pripravila výstavu Zrkadlo s pamäťou o najstarších portrétnych fotografiách na Slovensku. Okrem týchto aktivít spolupracuje s Ponitrianskym múzeom v Nitre, pre ktoré reštaurovala obaly na klobúky. Tieto vzácne predmety môžete vidieť na dlhodobej výstave Etuda o starej Nitre. No a výsledkom zatiaľ poslednej spolupráce je konzervovanie sklených negatívov, ktoré môžete vidieť, ako už bolo spomínané, na sprievodnej výstave ku konferencii. V tejto chvíli odovzdávam slovo docentke Janke Blažko-Kryžanovej a jej tímu, magisterke umenia Kitty Barátovej, magisterke umenia Ide Radvániovej a magisterke umenia Barbore Palatinusovej. Výsledkom ich spoločnej práce je prednáška pod názvom Úvod do technologickej histórie analogovej monochromatickej fotografie. Nech sa páči. Katka, ďakujem veľmi pekne za vyčerpávajúce predstavenie mojej osoby. Opäť som veľmi rada, že sme sa tu všetci takto stretli
A pre krátkosť času aj v podstate krátkosť trvania podujatia by sme vám dnes predstavili také najzákladnejšie fotografie, ktoré sú v podstate monochromatické a využívajú strieborný proces a objavujú sa v zbierkach zbierkotvorných inštitúcií. Nebudeme zachádzať ďalej, farebnú fotografiu si necháme na ďalšie podujatie, lebo by to bolo veľmi veľa informácií. Ako už som povedala, možno pre niektorých to bude opakovanie, pre niektorých možno niečo nové, tak prosím vás, buďte tu s nami a verím, že sa vám bude prezentácia páčiť. Ešte by som na úvod chcela povedať, že ilustrácie, ktoré sú použité v tejto prezentácii, sú z našej referenčnej zbierky Katedry reštaurovania a Katedry fotografie a nových médií na Vysokej škole výtvarných umení, ktorá je v súčasnosti už veľmi bohatá a v poobednejších hodinách sa s jej časťou budete môcť aj osobne zoznámiť. V prvej tretine 19. storočia v čase priemyselnej revolúcie verejnosť oslnil vynález fotografie. Viacerí bádatelia, vedci, ale aj nadšení amatéri v tom čase nezávisle od seba experimentovali a snažili sa lepšie pochopiť pôsobenie svetla na rôzne materiály, vzájomné chemické reakcie niektorých látok a to, akým spôsobom možno zachytiť do hmotného média obraz tvorený v kamere obskure. Ich motiváciou bol okrem snahy o inovácie vo vede a v komerčnej obrazovej reprodukcii aj finančný zisk. Za autora prvej fotografie je považovaný Francúz Joseph Nicéphore Niepce, ktorý spoločne so starším bratom Claudom už okolo roku 1816 skúmal možnosti, ako trvalo zachytiť obrazy vytvorené cez kameru obskuru za pomoci chloridu strieborného s rôznymi materiálmi, ktoré sa používali pri grafických technikách, akými sú napríklad rastlinné živice, sírsky asfalt alebo bitumen. V roku 1826 vytvoril prvý trvalý obraz za pomoci kamery obscury v hmote asfaltu na cínovej platničke, ktorý môžete vidieť na obrazovke, ktorý zaznamenáva pohľad z okna jeho pracovne v Le Gras. Pričom expozícia trvala najmenej 8 hodín. Obraz získal expozíciou svetlocitlivej emulzie asfalténu a levandulového oleja. O jeho úspechu sa ešte v tom roku dozvedá iný francúzsky vynálezca a maliar Louis Daguerre, ktorému Niepce po dlhších vyjednávaniach v roku 1829 sprístupňuje technický popis procesu a uzatvára s ním dohodu o spolupráci. Niepce však nečakane v roku 1833 zomiera. Po Niepcovej náhlej smrti sa Daguerre stáva sám dedičom aj známejším spoluautorom vynálezu a jeho meno je dodnes spojené s prvou fotografickou technikou, daguerreotypiou. Predstavenie objavu verejnosti prebehlo na pôde Francúzskej akadémie vied v Paríži roku 1839, kedy patent od Daguerra odkupuje francúzska vláda a cieľom šíriť technológiu fotografie medzi verejnosťou. Daguerreotypia patrí medzi analógové procesy, konkrétne do skupiny priamych pozitívov, tvorených za pomoci použitia fotografického aparátu so šošovkami. Z hľadiska farebnosti patrí vo svojom základe medzi monochromatické, čierno-biele procesy. Môže byť však dodatočne kolorovaná najmä v detailoch tváre či šperkov. Výsledkom procesu daguerreotypie je vždy iba jeden originál, kus daguerreotypu. Nerozmnožiteľnej pozitívnej fotografie na medenej platničke. Samotný obraz fotografie je tvorený amalgánom striebra s reagovanými čiastočkami striebra na povrchu postriebrenej medenej platničky.
Pri pozorovaní uhol dopadajúceho svetla a zrkadlenie determinuje, či vidíme negatív alebo pozitív. Kvôli ich vysoko leštenému povrchu s detailným obrazom sa tiež nazývali zrkadlo s pamäťou. Výroba prebiehala svetlocitlivením medených plátní v parách jódu, kedy sa na ich povrchu vytvoril jodid strieborný. Takto upravené plátne sa museli uchovávať v úplnej tme. Pri expozícii v kamere sa strieborný halogenid čiastočne zredukoval na kovové striebro a následne sa vyvolával v parách ortuti, čo predstavovalo zdravotné riziko pre fotografa. Oni o tom moc nevedeli ešte vtedy. Bol to proces, ktorým bolo možné dosiahnuť neuveriteľne presné a detailné rozlíšenie obrazu a tiež vysokú škálu tónov. Povrch daguerreotypov bol však veľmi náchylný na oter, hlavne po ich priamom vyhotovení. Dal sa preto ľahko poškodiť a bolo potrebné ho chrániť pred dotykom a pred okolitým ovzduším. Na čo slúžili ochranné obaly a kazety? V Amerike to boli termoplastické krabičky, tzv. Union case, často rôzne zdobené kožou alebo papierom, vo vnútri mocaznými rámikmi a zamatovou alebo hodvábnou látkou. Preto tieto objekty v podstate v rámci konzervovania, ochrany a reštaurovania predstavujú naozaj náročný proces kvôli tomu, že sú na nich použité rôzne a veľa materiálov. Takže medzi reštaurátormi je to často taká interaktívna disciplína. Naopak európske typy daguerreotypov, ktoré môžeme vidieť aj v našich múzeách, boli uložené do rámov s ochranným sklom. Najčastejšie pozorovaným prejavom degradácií daguerreotypu je zmena farebnosti a strata čitateľnosti obrazu. Môžeme to vidieť smerom od okrajov ku stredu kvôli výskytu nepravidelných prstencov, niekedy aj v dúhových farbách. On v podstate ten prstenec častokrát ako keby zo strán tak pojedá tú daguerreotypiu až do stredu obrazu. Táto degradácia vzniká vplyvom prenikania znečisťujúcich látok z ovzdušia a vytvárania nových zlúčenín na jej povrchu, čo spôsobuje aj černenie obrazu. V prípade niektorých daguerreotypov môžu chýbať ochranné obaly. Prípadne sa môže stať, že ochranné kazety alebo rámy neboli nikdy ich súčasťou. V takých prípadoch je daguerreotyp náchylný na mechanické i chemické poškodenie. Často je úplne čierny, takže ľudia, ktorí nemajú znalosť, čo majú v rukách, si ho môžu zameniť aj s nejakým starým historickým malým zrkadlom, ktoré chcú vyleštiť a tým leštením môžu ten obraz úplne vlastne zotrieť. Samotná kovová doštička daguerreotypu je zároveň náchylná na koróziu, prejavujúcu sa formovaním typických modro-zelených kryštálikov na medenom povrchu. To znamená, že v podstate tá medená doska, ktorá je pod tým tenučkým plátkom striebra, ktorý je nosič toho obrazu, začne korodovať zo spodu a v podstate robí také krátery na povrchu daguerreotypu. Ďalším častým problémom, ako vidíme tu na zväčšených mikrosnímkoch, je tzv. Skvapalňovanie skla, kedy staré sklo ochranného rámu obsahuje alkalické deponáty, ktoré sa časom vyluhujú zo skla a vytvoria kvapky na povrchu daguerreotypov, ktoré pripomínajú kondenzovanú vodu pod sklom. Preto je dôležité, aby boli daguerreotypy skladované výlučne lícom, teda tvárou nadol, tak, aby ochranné sklo nemohlo fotografiu poškodzovať. Lebo ono v podstate táto degradácia ako keby kvapká na ten daguerreotyp. A preto je častým konzervatorským úkonom vymieňať tieto sklá za borosilikátové.
Príprava daguerreotypov bola náročná z materiálového hľadiska a kvôli dlhému expozičnému času. Bola pre mnohé vrstvy obyvateľstva nedostupná kvôli ich cene. S inováciou prišiel Henry Scott Archer, ktorý v roku 1851 prvýkrát predstavil mokré kolódiové negatívy na sklenenej podložke. Jasnou výhodou tohto procesu bola jeho vysoká svetlocitlivosť, ktorá umožňovala kratšiu expozíciu v trvaní niekoľkých sekúnd. Jeho nevýhodou bolo, že podložka musela byť pripravená, exponovaná a vyvolaná v priebehu pár minút ešte za mokrá, inak svetlocitlivá emulzia znecitlivela. Prvý fotografický proces, ktorý využíval tento princíp, sa nazýva ambrotypia a predstavuje proces tvorby slabo exponovaného a krátko vyvolaného kolódiového negatívu na skle, ktorého obraz sa po usušení a podložení čiernym pozadím javí ako pozitív. Ambrotypia patrí rovnako ako daguerreotypia medzi monochromatické analogové procesy do skupiny priamych pozitívov, konkrétnejšie do podskupiny priamych kolódiových pozitívov. Obraz fotografie je tvorený zreagovanými čiastočkami striebra v hmote kolódiovej emulzie. Exponované plochy s vysokou hustotou sivastých čiastočiek striebra prekryjú čierne pozadie a pôsobia ako biele. Používala sa v rokoch 1852 až 1870, u nás možno ešte trošku dlhšie, ako cenovo výhodná náhrada daguerreotypie, najmä na portrétnu tvorbu. Ich výhodou bolo, že na rozdiel od daguerreotypov boli viditeľné pod každým uhlom. Výsledkom procesu ambrotypie je vždy iba jeden originál, kus ambrotypu. Takisto ako aj pri daguerreotypii. Obraz sa zviditeľní, keď je sklo s podexponovaným negatívom začiernené zo zadnej strany farbou, prípadne lakom, alebo podložené čiernou látkou či papierom, alebo aj zamatom. Niekedy je to aj kombinácia obidvoch, že je to aj začiernené zo zadnej strany, kde nie je tá emulzia a je tam ešte aj látka podložená. Cez svetlé, málo exponované plochy negatívu vidieť čierne pozadie. To si ukážeme potom v poobednejších hodinách. Poškodenia laku zadnej strany, ako môžete vidieť alebo nie, v tejto oblasti, že to tak šupinkatie, patrí medzi jeho typické degradácie. Podobne ako daguerreotypy, aj ambrotypy sa inštalovali do ozdobných ochranných kaziet. Čo sa týka identifikácie, obraz je vždy málo kontrastný, biele miesta majú jemný sivý tón a detaily sú v oblasti tieňov veľmi málo viditeľné. A taktiež mohli byť ručne kolorované alebo zlátené, buď v detailoch, alebo niekedy aj celoplošne. Nevýhodou je, že ich sklenená podložka, ktorá je veľmi krehká a náchylná na rozbitie. Takže často nájdeme tieto daguerreotypy rozbité. Ako môžete vidieť v tejto oblasti. Ďalšou inováciou vo svete fotografie bolo zavedenie novej techniky, ferotypie, známej aj ako tintypia, ktorá je priamo inšpirovaná ambrotypiou. V roku 1853 Francúz Adolphe Alexandre Martin navrhol spôsob, kedy sa kolódiová emulzia namiesto priehľadného skla naniesla na tenký čierny lakovaný plátok železného pliešku. Čierna farba sa na pliešok naniesla farebným náterom, lakom alebo emailom. Tento bežne používaný termín tintypia je skomoleným prenesením významu, pretože v skutočnosti sa nepoužíval cínový, anglicky tin, ale železný pliešok. V neskorších variantoch bol základom procesu suchého želatínového negatívu.
Proces bol používaný poučnými fotografmi a často bol v podstate využívaný aj vo vojnových oblastiach, hlavne počas americkej vojny juh proti severu. Vtedy sa táto tintypia veľmi preslavila v Amerike a výsledok v podstate týchto tintypov bol výhodou v tom, že oni tým, že boli vyhotovené z plechu, tak sa dali strihať na rôzne formáty. Neboli veľmi také typizované ako tie ambrotypy alebo daguerreotypy, kde tie pliešky boli náročnejšie na strihanie. Tieto tintypy alebo ferotypy boli jednoduchšie. Takže my si aj po obede ukážeme, že v podstate išli od malinkých fotografií, takzvaných na pas fotografií, až po veľké kolorované tintypie. Majú malý kontrast. Biele miesta sú jemne sivé, nikdy u nich nedosiahneme takú tú bielu, ako sme zvyknutí z fotografií neskoršej doby. A tie detaily sa strácajú v tieni. Väčšinou svetlocitlivá vrstva je prekrytá ešte vrstvou ochranného laku, živicou v alkohole. Táto laková vrstva často degraduje samotnú fotografiu a dochádza k zvrásneniu a potrhaniu tej emulzie. Jednou z najčastejších problémov ferotypy býva poškodenie podložky a v podstate to, čo sa deje aj s daguerreotypom, že nastáva korózia zo spodnej časti tej železnej podložky, kde sa odlupuje tá čierna vrstva laku a hrdza prechádza na povrch a v podstate odstraňuje emulziu. Ako môžeme vidieť aj v tejto časti, že v podstate už vidíme degradovaný pliešok, kde odišla celá časť tejto emulzie. Taktiež máme v rámci svojich ukážok v poobednejšom bloku, budete môcť vidieť tieto originály, ako to vyzerá naživo. Tieto v podstate prehnutia a zvrásnenia tým, že to bol pliešok, často sa stalo, že sa prehol, alebo aj tým, že bol strihaný, tak tam na niektorých miestach už boli tie prehnutia viditeľné. Tak často tam sa aj tá degradácia v podstate ukazuje. A tuto na pravej strane na tom detaili môžete vidieť potrhanie, ktoré vzniklo, to také tie väčšie krakely, ktoré môžeme vidieť tu, takto. Tak sú v podstate spôsobené pravdepodobne tým lakom a potom tieto menšie sú už krakely emulzie. Z foriem adjustácie najčastejšie trpia pôvodné papierové obálky z krehkého papiera. Tintypie boli tiež ešte v začiatku v podstate adjustované do tých ochranných krabičiek, ale potom neskôr pre jednoduchšie posielanie poštou alebo jednoduchšie zakladanie do albumov sa ich adjustácia zmenila na papierové pasparty, ako sme už videli na predchádzajúcom slajde. Ale tieto papiere často, tá hrdza ich v podstate zničila a oni z tých paspart vypadávajú, takže častým reštaurovaním týchto tintypov je aj ich papierová pasparta. Teraz prechádzame v podstate na paralelný vývoj. Popri daguerreotypii vynálezci pracovali na zachytení obrazu z kamery obscury aj na obyčajný papier. Pracovali na tomto už dlhé roky, len problém bol, že nevedeli, ako tento latentný obraz po vyvolaní ustáliť a udržať ho. Ako prvý úspešný bol Henry Fox Talbot, britský vynálezca, ktorý sa venoval výskumu optiky a jeho objav je dnes známy ako slaný pozitívny proces. Pre jeho vznik je nevyhnutné použitie negatívu. Proces je priamo kopírujúci, v angličtine to nazývame printing out process, POP, čo znamená, že negatív sa za pôsobenia slnečného svetla kontaktným spôsobom, priložením negatívu a pozitívu k sebe, prekopíruje na pozitív v tej istej veľkosti.
pričom samotný obraz sa ukazuje postupne už počas pôsobenia svetla. Slaný pozitívny proces je historicky prvý kopírovací proces, ktorý je založený na citlivosti halogenidových solí striebra na svetlo. Expozícia v kamere trvala niekoľko sekúnd až minút. Po výbrati z kamery bol latentný obraz a stranovo obrátený. Následne sa dokončilo chemické vyvolávanie papiera v roztoku kyseliny galovej a dusičnanu strieborného. Takto vznikol prvý negatív, ktorý bol papierový negatív. Talbot ho nazval kalotyp a dal si ho patentovať v roku 1841. Kalotypické negatívy a slaný proces boli používané najviac medzi rokmi 1840 až 1860 súbežne s dagerotypiou. V podstate terminológia, k tomu sa môžeme ešte trošku venovať. Často sa tento proces volá talbotypia, kalotypia, ale v zahraničnej literatúre sa začína ustálovať názov slaný fotografický proces a v podstate kalotypia alebo talbotypia sa volajú iba tie fotografické procesy, ktoré vyhotovil samotný Talbot. Výsledkom slaného pozitívneho procesu je slaná fotografia, ktorej podložkou je hárok vtedy klasického bežného papiera. Patrí medzi tzv. Jednovrstvové pozitívy, čo znamená, že je tvorená iba jednou vrstvou, a to papierom, v ktorého štruktúre vlákien sa nachádza obraz tvorený zreagovanými časticami striebra, bez žiadneho pojiva alebo medzivrstvy. Pre slané fotografie je typický matný povrch a zamatový vzhľad. Zďaleka neboli také ostré ako dagerotypy alebo kolódiové fotografie, čo bolo spôsobené práve aj štruktúrou papiera, ďalej neprihľadným papierovým negatívom, ktorý sa tiež časom vyvíjal, alebo nedostatočne ostrým, nekvalitným skleneným negatívom. Fotografie tohto typu sú bežne veľmi citlivé na svetlo, ako vidíte na tejto snímke, preto príklady, ktoré sa dodnes zachovali, sú vyblednuté, menej kontrastné, so žlto-hnedou tonalitou. Fotografie boli veľmi často kolorované, buď len v detailoch, alebo celé plošne. Tým, že podložku začal tvoriť papier, tak to naozaj vyvolalo rozruch medzi koloristami a veľa maliarov miniatúr v podstate prešlo na kolorovanie tohto slaného procesu. Častokrát sa v kolekciách vyskytujú v podstate takéto divné hybridy, kedy už fotografia úplne zaniká a ostanú len kolorované časti, ktoré boli kolorované často buď amatérmi, takže ľudia, ktorí nemajú skúsenosť, možno nevedia správne identifikovať, o čo tam ide. Albuminový pozitívny proces. Zlomom v tvorbe fotografií na papieri predstavovalo objavenie albuminového pozitívneho procesu, pri ktorom je obraz tvorený za pomoci emulzie z vaječného bielka s obsahom svetlocitlivého striebra. Najstaršia zmienka o tomto procese je známa už z roku 1839. V roku 1840 s albumínom na papieri alebo na skle experimentoval už Henry Fox Talbot. Ale bez väčších úspechov svoje prvé vylepšenie Talbotovho negatívu pozitívneho slaného procesu verejne prezentoval aj francúzsky vynálezca a obchodník Louis Désiré Blanquart Eurard. Moja francúzština je dosť zlá. Proces patrí medzi analogové procesy a preto jeho vznik je nevyhnutné používať negatív. Proces je v zásade priamo kopírujúci. S albumínovým pozitívom sa spája hlavne kolódiový negatív, čo už bola kolódiová vrstvička, v podstate niečo ako ambrotyp, len to bolo už kompletne exponované, nie je podexponované. Takže albumínové negatívy, teda pozitívy sú oveľa
ostrejšie tým, že sklo má svoju váhu a keď sa priamo položilo na ten papier, tak v podstate ho zaťažilo a tým pádom ten obraz bol ostrejší. Takisto pri slanom papieri je tu veľmi dôležité vybratie vhodného papiera, aby bol ľahký, ale zároveň vydržal namáčanie a opätovné v podstate vyvolávanie, ustalovanie, sušenie. Tento nános albuminovej vrstvy umožnil vďaka svojmu hladkému povrchu vyšší lesk a preto aj väčšiu hĺbku a plnší obraz. Preto verejnosť bola z toho úplne nadšená, pretože po vyhotovení ako tie fotografie slaného procesu neboli také kontrastné a výrazné, a lesklý povrch albumínu očaril ich oči. Vrstva vaječného bielka bola nanesená na povrch papiera občas aj viackrát. Taktiež býval leštený. Keď si ho však pozrieme pod mikroskopom, môžu byť stále viditeľné vlákna papiera, ktoré sú obalené lesklým albumínom. Albumínová fotografia bola najčastejšie adjustovaná na pevnú kartonovú alebo lepenkovú podložku unifikovaného formátu. Najčastejšie sú vizitky, kabinetky a až po rôzne tvárové a rôzne veľké formáty ku koncu 19. storočia. Čo sa týka farebnosti, fotografie sú väčšinou hnedej farby s teplými odtieňmi do červená. Podobne ako fotografie vyvolané na slanom papieri, boli často tónované, aby získali studenšiu tonalitu. Keďže albumín samotný, toto vaječné bielko, časom žltlo, tak v podstate boli primiešavané farbivá do samotného albumínu, lenže tie boli tiež veľmi prchavé a reagovali na svetlo. Takže sa nám zachovalo v súčasnosti veľmi málo albumínov, ktoré pôsobia do ružova alebo do modra. Občas ich ešte vieme identifikovať v albumoch, kde neboli vystavené svetlu, takže tam sa ešte zachovali tieto tonality. Hoci prítomnosť albuminovej emúzie lepšie chránila častiče striebra pre ich oxidáciou, takže blednutie toho obrazu bolo pomalšie ako pri slanom procese, ale toto zastavenie nebolo možné a stále to nie je možné. Ako prvé sa strácali detaily vo svetlých plochách s najmenším obsahom striebra, neskôr blednutie postihovalo aj tmavé plochy a detaily v nich. Ďalšou nevýhodou bolo žltnutie albuminovej vrstvy, čo už som povedala. Medzi bežné poškodenia patrí krakelovanie albuminovej vrstvy. Preto albumín aj pri reštaurátorských úkonoch je extrémne citlivý na vodu a vlhkosť. Takže v novodobých reštaurátorských prístupoch sa vôbec neodporúča tento albumín nejakým spôsobom vystavovať vode, namáčaniu a ďalšiemu rozpínaniu a sťahovaniu týchto krakelov, lebo aj keď to možno neuvidíte hneď, ale v otázke 10-20 rokov sa tie krakely zväčšujú. Tieto fotografie nie sú citlivé iba na svetlo, ale aj na vlhkosť ovzdušia. Ako dobre vieme, vo veľa našich inštitúciách sú problémy plesne. A albumín je tiež jeden z tých prípadov, ktoré sú citlivé, takisto ako želatína na pleseň. Dekor zadných strán typizovaných formátov často obsahuje meno fotografa alebo ateliéru a získané ocenenia. Spočiatku boli zadné strany prevedené veľmi jednoducho, no postupne času trh ovládli bohatšie zdobené dekory. Verím, že väčšina z vás už si bola pozrieť výstavu Karola Divalda
pod taktovkou Lucie Almašiovej zo Slovenskej národnej galérie a tam je veľmi pekne ukázané práve vývoj týchto vizitiek, ktoré idú úplne od v podstate jeho podpisu na zadnej strane cez jemné dekorácie až po kompletné grafické zobrazenia na zadnej strane. Ďalším procesom je kolódiový pozitívny proces, ktorý v roku 1865 prichádza ako ďalšia inovácia, ktorá predstavuje spôsob tvorby pozitívneho obrazu na papieri za pomoci emulzie z kolódia s obsahom svetlocitlivého halogenidu striebra. Komerčne najznámejšie boli koncom 19. storočia matné papiere Aristo Platino od amerického výrobcu American Aristotype Company, preto je tento proces v USA známy aj pod pojmom Aristo. Taktiež patrí medzi analogové priamo kopírujúce procesy. Výsledná fotografia patrí medzi tzv. Trojvrstový pozitív, tvorený vrstvou papiera. Takže v podstate máme slaný papier, ktorý je jednovrstvový, lebo tie čiastočky striebra sú len v tej vrstve. Potom máme albumín, ten je dvojvrstvový, už tam je albumín. A teraz začíname éru trojvrstvových, kde v podstate chceli tie vlákna papiera úplne potlačiť a vynašli tzv. Baritovú vrstvu. To všetko je úplne na mikroskopickej úrovni v hrúbke, ale je to bežný kancelársky papier, ktorý bol potretý tenučkou vrstvou baritu a na tom bola kolódiová vrstva. Hlavnými znakmi lesklej kolódiovej fotografie je lesklý až vysoko lesklý povrch a absencia zahltnutia alebo výrazného blednutia. Keďže na tvorbu kolódiových pozitívov používali štandardne už mokré kolódiové alebo neskôr suché želatinové sklenené negatívy, obraz je takmer vždy veľmi ostrý a detailný na celej ploche. Vďaka vyhľadzujúcej baritovej vrstve je povrch fotografie rovný a veľmi hladký. Prítomnosť baritovej vrstvy je viditeľná najmä v miestach škrabancov alebo plošných ošúchaní v podobe bieleho podkladu. Výsledný obraz môže byť vo viacerých farebných variáciách, čo závisí od halogenidových solí striebra a tónovacích roztokov použitých počas procesu. Lesklé kolódiové fotografie boli zväčša tónované zlatom a mali teplý odtieň. Matné kolódiové fotografie boli väčšinou tónované platinou a mali studenší odtieň olivovo-čiernej farby. Matnosť kolódiových fotografií sa dosahovala vmiešaním rastlinného škrobu do baritovej vrstvy. Kolódiové fotografie môžu mať aj modrastý alebo červenkastý nádych, podobne ako sme si už spomínali u albuminových, kedy sa pridávali tieto farbivá. Lenže vďaka tomu, že kolódium nepodlieha vlhkosti, tak tieto farbiva ostali uzamknuté vo vnútri toho obrazu. Častá identifikácia týchto fotografií je, že sa na povrchu lesklých kolódiových fotografiách môžeme po určitom druhu svetla pozorovať aj mierne zrkadlenie alebo tzv. Dúhovanie, také ako keď sa vám objaví na olejovej mláke, také dúhovanie. Takže to môžeme... Ja som to aj skúšala tuto v týchto priestoroch včera, ale nevedela som ho dosiahnuť, takže možno sa to pokúsime po obede ešte nejakým spôsobom, aby ste to videli, že o čom hovorím. Všetky kolódiové fotografie sú veľmi citlivé na odier povrchu. Tým, že to bolo veľmi lesklé a kolódium je dosť krehké, tak v podstate sú na nich také typické pre ich identifikáciu, sú také vlásočnicové, tenulinké, biele škrabance, ktoré odkrývajú vlastne, odstraňujú tú emúziu, odkrývajú baritovú vrstvu. Celkovo tieto kolódiové fotografie sú všeobecne stabilné a časom môžu mierne žltnúť kvôli síranu v baritovej vrstve. Ale v podstate, keď nie sú vystavené svetlu, keď sú vystavené veľmi dlho UV žiareniu,
tak sa stávajú takými ružovkastými. Keďže fotografická emúzia bola v tej dobe veľmi citlivá na modré svetlo, červené nedokonalosti na pleti sa zvýraznili na pozitívoch. Kolódiové negatívy sa preto často retušovali. Posledným a zároveň najrozšírenejším v skupine historických monochromatických analogových procesov, ktorý si dnes predstavíme, je želatínový pozitívny proces. Tento proces ste mnoho z vás možno ešte zažili. Predstavuje spôsob tvorby pozitívneho obrazu na papieri za pomoci emúzie zo želatíny s obsahom svetlocitlivého halogenidu striebra. Proces je buď priamo kopírujúci, tzv. Printing out paper, typ POP, čo znamená, že negatív sa za pôsobenia slnečného svetla kontaktným spôsobom, priložením k sebe, negatív, pozitív, prekopíruje na pozitív v tej istej veľkosti, pričom samotný obraz sa ukazuje postupne už počas pôsobenia svetla. Alebo v tomto prípade už je to aj vyvolávací, anglicky Developing Out Paper, DOP, čo znamená, že papier je iba krátko exponovaný na svetle pod negatívom. Podobne ako kolódiový pozitívny proces, aj želatinový pozitívny proces bol výsledkom súboru čiastkových objavov viacerých vynálezcov z rôznych krajín. Vývoj rôznych druhov želatinových papierov prebiehal paralelne a niekedy dochádzalo aj k vzájomnému kombinovaniu látok, ich zložení, výrobných postupov alebo spôsobov ich použitia. Z hľadiska farebnosti môže byť proces monochromatický. Od polovice 40. rokov 20. storočia boli známe i farebné želatinové procesy. Výsledkom želatinového pozitívneho procesu na papieri je želatinová fotografia, ktorá patrí medzi tzv. Trojvrstvové pozitívy, takisto ako kolódiový pozitív, čo znamená, že fotografia je tvorená vrstvou papiera, vyhľadzujúcou baritovou vrstvou a vrstvou v tomto prípade želatinovej emúzie, ktorá obsahuje častice striebra, ktoré tvoria ten obraz. Papier ako nosný základ želatinových fotografií býval rôzny. Pre želatinové fotografie typu POP, ako ešte vidíme tuto, na obrazovke sa používal rovnaký kvalitný celulózový papier, ktorý tiež musel zniesť väčšiu vlhkosť, rovnako ako pri albumínoch alebo kolódiových fotografiách. Zvyčajne býval veľmi tenký, preto sa musel podlopovať. Neskôr pre želatinové fotografie typu DOP sa používali hrubšie papiere, bez nutnosti ďalšieho podlepovania a veľa manufaktúr, môžeme spomenúť Kodak, Agfu, ktoré boli v našom prostredí, Forte alebo FOMU, mali variácie obrovských škál papierov a veľa umeleckých fotografov práve vyberalo si tie, ktoré boli podľa ich predstav vhodné. Veľakrát sa používal na komerčné účely. Donedávna v podstate po farebnej fotke ho vystriedal digitál, ale ešte u nás na Vysokej škole výtvorných umení práve Jankou Ilkovou sa tento proces učí a stále sa snažím mojim študentom sprostredkovať tento pre nich už historický proces čierno-bielej fotografie. Boli teda vyrábané priemyselne, ako už som spomenula, v dostupných rôznych škálach. Tieto veľké manufaktóry robili aj reklamy a v podstate svoje rôzne škály papierov reklamovali na takých vzorkách od veľmi lesklých po veľmi matné s rôznymi štruktúrami, ktoré imitovali plátna a boli v podstate pre takú bežnú komerčnú fotografiu hlavne využívané. K typickým poškodeniam patrí blednutie a žlté zafarbenie fotografie, ktoré je výrazne viditeľné na svetlých častiach obrazu. Môže byť dôsledkom znečistenia v ovzduší alebo zlých skladovacích materiálov, častokrát aj
zlým procesom, buď že nebola dobre vymytá vývojka alebo ustalovač. Častokrát sú to také rapidné, rýchle procesy, ktoré potom žltnú. Ukážeme si rôzne typy degradácií. Ale v podstate, keď tieto fotografie boli veľmi dobre ustálené, vymyté a skladované, tak sú naozaj veľmi stále. Samozrejme v zbierkach podliehajú rôznymi degradáciami, pretože ich miluje veľa živočíchov, hlavne vo vlhkom prostredí, rôzne druhy hmyzu, plesní a taktiež sa môže stať, že sa olupuje, ako vidíte na tomto detaile, že sa olupuje emulzná vrstva až na baritovú podložku. Príliš nízka vlhkosť môže spôsobiť aj popraskanie želatínovej vrstvy, zatiaľ čo vysoká vlhkosť spôsobí zmäkčovanie želatíny, čím môže práve dojsť k prilepeniu jednotlivých fotografií o seba, alebo často sa stretávame s problémom, že sa tieto fotografie prilepia na sklo a potom ich treba reštaurovať, alebo častokrát, ako vidíte na tejto snímke, dochádza k migrácii striebra na povrch, takže vidíme tzv. Zrkadlenie striebra na povrchu, ako vidíme aj na tejto fotografii, čo pravdepodobne v tomto ateliéri došlo k slabému ustáleniu alebo iný chemický proces a vlastne to striebro migruje na povrch. Ja by som vám týmto chcela veľmi pekne poďakovať za pozornosť a keby ste nás chceli ďalej sledovať, máme aj náš Instagramový účet a budem sa tešiť ešte na poobede s vami. Ďakujem veľmi pekne.